Útočili na nás hackeri. Našťastie len simulovane. V pondelok som sa zúčastnil súťaže Cyber Heroes Academy od spoločnosti Binary Confidence. Mal som skvelý tím, s ktorým sa perfektne spolupracovalo. Na začiatku sme si rozdelili úlohy: blokovanie škodlivých IP adries na firewalle, sledovanie logov v Kibane, izolovanie napadnutých počítačov, blokovanie napadnutých užívateľských účtov, každý robil niečo a všetci to robili veľmi dobre. Každých pár minút sa v Kibane rozsvietili alerty ako vianočný stromček a my sme to museli urgentne riešiť. Garantujem vám, nuda to nebola, mali sme čo robiť. Som veľmi rád, že spoločnosť Binary Confidence myslí aj na nás, na študentov, spája komunitu mladých bezpečákov a vytvára prostredie, v ktorom to nie je už len o knihách, ale o realistickom vzdelávaní z praxe. No a kto získa vo finále Cyber Heroes Academy platinum stáž, sa uvidí už 25. apríla 2026.